Dobre, jak to spravíme? Jarunka, Mety a ja ideme toto naspotiť. A Maragot a KC sa vrátia k Shakimu. Tu nič. To je přede mnou, tam na rohu. Na B2, B2, B3. Tempený. Ale dobre, takže keď sem dojde KC, chalani zatiaľ zostanete schovaní, keď sem dojde KC a Maragot, postupne sa presuniete sem. Ale všetci štyria, aby ste išli naraz. Jo. Počiare? Počiare. A bacha, niečo môžu mať na konci, tak aby ste začali střílet. Jeď, Dave, jeď. Ajzel. Môžete ísť, chalani, tie 4 hore pri čiare. Něco tam je, A7. Smrada. Vypnite tú T-37, chalani, tu sa zatiaľ stiahnite. Vždycky ma zase zabiť prvého. T-37, normálne chodte aj za ňou a môžete pekne, tu na vám chalani nasvedcujú, hen KV2 potom. Boha, ešte hen to tam je. Max. Ale Jarunka, já pojedu za chvilku na výjezd, to je za 20 vteřin. Co mám dělat? Kluci, pohněte s těma lehákama, kde jste ty vole? Tak to ostan stáť, Jarunko, jak si. Alebo vieš čo, zašli sa niekde. No niekde tu, vieš, do tých pičovín. Tady blokuje ten Dicker. KV85, chalani, rýchlo. Nechoďte tam po ceste, lebo vystrelila, zničte ju. Pekne sa prozostavte, strieľajte. Nemá opravný. Strieľajte. Presne to som povedal, aby ste nestali na ceste. Dobre, Mety, môžeš tú KV2? Dobre. Ale ja ich neprostřelím. KV2, chalani, túto KV2, čo ide tam? Šaky, KV2. Všetci traja. Krásne. Mety, nemusíš tam vychádzať. Chalani by to zozadu odstreľovali. Ale tráfajte sa. Ešte tam vystrelte naslepo. Dobre, teraz Mety mu pomôžte. KV85 tam je na ránu. Už padla, tuším, KV2. Ja ešte tam má jednu. Nevadí. Ešte jednu. KV85 doražte. Dobre, tak teraz 5, nepotrebujeme od KV2 dostať. Cúnite si. Jedna nabíjí ešte 3, 2, 1. Dobre, Shakinko. Oni vidia tak 300 metrov, takže tade to poď. A nasvietíš ich, skúsiš na proxy. Bacha, aby ťa nenasvietili. Alebo jeden ich môže aj pomaly obísť. Tam gold je hoší. Já tam celou dobu. Dobre, takže keď sa skúsi obísť. Daft Punk, nestrieľaj, iba ho naspotuj, nestrieľaj. Čekaj, Pipo, chceš, aby som išiel dookola ešte? Áno, choď s kecem. Teď vystřelila na mě, na prázdno. 15 vteřin dobíjí ještě. Daft Punk, ty máš tam žiarovku, dúfam. Keď sa počkaj na Shakyho. Jedna. Nabitá. Nevadí. Oni sa už odtiaľ nepohnú. A Shaky nezhadzuj nič, aby nevedeli, že sa točíš. Ne, Daft Punk, ty si tam mal ostať. Tak ať ti Daft Punk vyláká na cap. Jeď tam krúžku a uvidíš. No, choď sem na roh. A keď oni pôjdu k tebe, začni zdrhať. Jo. A oni zozadu začnú strieľať. KV2 asi najprv. Tu na doprava, chalani. Shaky, keď sa do... Tade to. Ale tady je na rúhu. No, KV2 bacha. Ona bude v kýžový palbě teďka.
Nebude tam ešte Jsou tam KV-85. dvě, pánové, takže... Není otočen, chalani, nechoďte na ňu. Keď sa nechod na ňu, Cromwell, nechod na ňu. Ne, však on ťa vypne na jednu šupu. On mierí na vás. Ja na ňu nejdem, ja ho budem Teď držať. míří na šachnu. Tak jo. Daft Punk, utekaj odtiaľ. Ja ho držím Ja na ho pase vediem. inak tam tu. Utekaj, Detrak nie. Nestíhá. No, toto Strela, sa... choď na ňu. Dobre, Cromwell, však utekaj, chod tú druhú KV2, druhú, túto sa vyser. Pičo! A však vystrelila. Druhú, tá je menej, mám. Idem, ale tam ťa zabije odzadu. Nezabije, tam pôjdeš za roh, on nabíja. 5, 4, 3, 2, 1, je nabitá. Co som ti hovoril? Nevím, proč teda měl přijet, jako to je jedno. Pipo, tam co som si mohol rozobrať. Jako Pipo souhlasím, nevím na co jsi tam myslel, že jsi ho poslal přes jaký Tam, kus. tá sa mi zdala, že mala menej. Mala o 100, ale už boli na tom rovnako po tej rane, čo som do ňoho poslal. Ale vidíš, poslúchal som ťa na slovo. Za to si Výborne, zaslúžil. máš niekoľko goldov k dobru. Dobre, takže tie osmičky zase. Ani neviem, čo som to nahodil.